Milé Slovenky, milí Slováci. Dnes mám pre vás hádanku. Písal sa rok 2023. Dovoľte mi, aby som s hrdosťou oznámil, že Slovenská národná strana prijala na svoju kandidátnu listinu osobnosti. Ako napríklad? Obzvlášť som hrdý na to, že osobnosti okolo Tomáša Tarabu, Ktorý s ďalšími velikánmi slovenskej politiky Aby znovu na každej dedine na Slovensku bolo družstvo, strojnotraktorová stanica. spolu spolu s mladým Milanom, spolu s mladým Adamom, odpustite mi, sľubovali Slovienom druhý Švajc. Pretože ak si zle zapnete prvý gombík, už potom nesedí nič. A akože to dopadlo? Pán Huliak si už vedľa mňa nesadne nikdy v živote. Andrej Danko by mal menej prestať flirtovať s alkoholom. To bolo po roku vládnutia. A dnes? Čo urobí pán Fico, keď dneska prídu dvaja kufovci, ktorí nedokážu ďalej pracovať s pánom Tarabom za pánom Ficom? A čo urobil? Čo? Nič. Presne. Tomuto nechal do konca septembra limuzínu Je to neštandardné. a kapitánovi zostala. To hamba na 100 rokov. A ako bolestné si z úradu vlády odniesol. Z koláča dieru a z opice riť. A tak presvedčivo hral tentoraz nasrdeného. Však ani v Burundi sa takáto vec nestane. A koho volíte? Ja? Ja volím nový obežník na herohero.co/furda čo s Ilievom. Tak si voľte!